Mario, budeš jak zvárať, povíc. Ale dokonca Nie. Zváraj tak. Však áno. Slimáka spraví takto, že si dosere. Daj si novú onú elektrónu. Na začiatok mi to Počkaj. chyť. Ne, počkaj, na začiatok mi to chyť, Miro. Ty mi to na začiatok. Potrebuješ tam novú elektrónu. Takýmto chyť, potom dáš do ruky. Tam je díra, kokot. Dobre. Prvý nápad. Napríklad oča mám, že by tu vyvolať to. Opatrne. To sa neodpáli. Čistá krása. Čo sa stalo? Máme nejaký priesek. Hej! Kurva, ja som do toho pozrel, ty kokot, čo ti jebe! Daj, vypni to, piči.